I don't know what you've been told, but time is running out. No need to take it slow. I'm stepping to you toe to toe. I should be scared, honey, maybe so, but I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, 1999 heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods, dancing on the clouds below. I ain't worried about it. I don't know what you've been told, but time is running out, so spend it like it's gold. I'm living like I'm 90 years old. Kravy. Keeping dreams alive, 1999 heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods. No dobre, dajte mi takto ten feuerzeug. More tu ty škvrčí v prúku a musíš si večeru variť. Jaj. To jak to vyčím zapaliť? To si daj dole najprv, ukážem si, či panvicu. Hej, je to lepší nápad ako zapáliť to a potom, že dáš to najskôr tam a potom to zapáliť, keď nechceš prísť do foty. Oh bože. Tak to bude tiež timelapse. Toto je video. Môžem potom rýchliť, alebo dám taký úryvek. Miro, mám to tam dobre rozložené? Ja nevidím. Čo myslíš? Dobre to mám. To môžeme. Trošku k tebe môžem. Pripojím oheň. Na mňa to malo mať 4 tieto. Zalapal ryby. Mirko. Neviem. Zadajú, že kedy toto začne prieť. Toto mi treba tiež 400 minút. To je doma teplo z toho ide. Hej. Ja znam. Lepšie to mať asi na úrovni očí. Učíme sa. Hej. Čo lepšie? Na úrovni očí, aby si videl plameň. Si to mal dať do studenej vody. Áno, Čakaj, je to nečítal na... si návod? Ja hej. Ja do vriace, ja čítam. Ja do studenej miešať a potom keď to začne vrieť, tak 7 minút variť. Ja musím zobrať vodu, vysypem tam toto, záverím a počnem 5 minút. Hej. Na zdravie. Čau. Aj! Au! Maybe so, but I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, 1999 heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods, dancing on the clouds below. I ain't worried about it. I ain't worried about it. I don't know what you've been told, but time is running out, so spend it like it's gold. I'm living like I'm 90. Dám si krémy, chlapci. Dobre, dám si krémy. Nechcel si dať hrozlavý cukor. Hej! Rozlový cukor. Musí byť. I'll be on my dick 'cause they know I'm the man. Hell yeah, victory dance, go right, victory dance, don't stop, victory dance, all night, it's my victory dance. Walk up out the bank with money and bands. Go girl, shake it like that. Je to ma kopne na videu, hej? Dali sme to. On the clouds below. I ain't worried about it.
Denné menu. Treska šalatík. Tu položím salámu, hej. Treska rožok. Poďte po ňu dajak. 25 deka to musíme zožrať tako. Dneska je čo? Sme na dobrej ceste. Ktorý dneska? Či streda? Poď. Pripýtok. Do kamery. Moje mi odlakaný. Povedz pocity. Prvých koľko dní. Ale podľa mňa to Ja ty bude denne. strašný rytmus. Prečo som ti to dal? Ale sa mi neverí, že Povedali, piatý. že keď budem mať také, hneď si dávaj na plastiku. Chápeš? Vy ste... Mne sa zdá, Ja že som sme to to spomínali. hovoril. Ja som to hovoril. Hej, komu? Keď sme mali kol. Sušedovi? Keď sme mali kol, to mi to hovorila aj kamoška, keď sme boli na chate v Herte, že ako náhle ucítiš niečo, nie že proste už máš, ako náhle ucítiš, treba dávať dole tú panku a preliepať. A dneska mi hovoril aj ten, nie že ani, že tým leukoplastom s vankušikom. Obyčajným leukoplastom, taký bez Hej, ale to vankušika. keď nemáš ešte pokutý. Áno, tak to ti hovorím, že ako náhle keď niečo ucítiš. Lebo ty cítiš, že sa ti už tam kože začína šúchať. Som mal včera, keby som si... Chlapci, keby nemal Hneď prvý deň. späť sperní, mňa to päta brzdí a tie stehna strašne. Strašne tie stehna pustí, to je... Ale keď vravíš, že švédske kvapky ťa zachránia, tak si... Ja... Teda... Daj si to posúšiť, to je perfektné. Nie, však mne to tak tu presne. Hej. Tie merino, oni mi rýchlo. Máš merino ponožky? Ponožky, tričko i gače. Pánové, No? môžem byť tu otázku? No, môžete. To nie nevajde. Ako niečo, to je nejaká organizácia, čo vy chodíte? Nie. No, dobrovoľné, kto chce, môže ísť. Hej. Hej. A to máte platené, či to Nie. je? Nie. Vážne? To je dobrovoľný bazén. Sami sa trizníme. Idete zistiť, aký máte ten charakter. Limit. Ja nie, že charakter, ale Limit ide presne si. limit. Tu boli aj, ako chodili, ako chodia do Kisáku. Hej, hej. To vidieť do Bratislavy? Na Tak, 9. presne. Hej. Cesta SMP. My tam ideme. A to stiate aj finančne, aj... To finančne. A finančne, tak kúpite si také toto sačkové polievky z Tomarini, chápete? Čo jasné, ako je trampové. Sme si našetrili, ak na dovolenku, tak sme našetrili. Hej. A to pod holým nebom dvone? Dejak, na lúke, v lese, V hrade. v hrade, Hej. v Zborove sme spali. To máte ako takú strašky. Nie ako, prebačte, ako nechcel som chcel, ale Nie, v pohode. iba informačné, že... Chcete ísť na musí rok? Ešte aj tento rok ešte počasie dobre bude. Táto absolútka To švedka. koľko trvá? Tak, Oficiálne 25 až 30 dní. tak, zhruba mesiac. Mesiac, ne? Nepovinný, a bez príjmu a... Normálne sa nevieš, ak také peniaze zoberiete kartu a idete. A v robote dovolenka. Hej, v v robote robote dovolenka. Nie v zlom, ako sa nenevajte, keď ako nechcem, všetko je v poriadku. že vyzvedám, že toto len ako informačné, že... Jak čaj, vy. Ale toto ti, kamo. A teraz vy ma pôjdete dopredu a nebudem stíhať. Chceš? Ja by radšej nedávam, ako ty si dostal Red Bull a idem a potom som zastaviteľný. To je veľmi dobré, ja akože fakt. A to som mal 4 fľašky kúpené, že pre každého som sa dal, vieš, že každý večer si dáme. Toto je asi... To by to nesol. No však toto. A tak radšej budem mať teraz, a keď tak ešte teraz mama vieš. pošle do Telgárkov. Ale što sa ešte bude? Už do štosu by mali držať. Idem, chlapci. Ty sú na vrchol? No poď ako sa zdoláva kopec, ukáž. A tu nemám ísť. No, podľa šípiek. Podľa šípiek. Dávaj. Beh cez prekážky, chlapci. Au, to... Mladší ročníky po 15 rokov to neskúšajte. But I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive. 1999 heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods, dancing on the clouds below. I ain't worried about it.
drodze. Jeśli chodnika do chwili wykonowej. Jaka farba? Jest to gdzieś takie niskie, dobre robiło.